K oslavám titulu Európskeho mesta športu prispeli aj popradskí žiaci a študenti. V piatok ráno sa pred arénou pokúsili o zápis do slovenskej knihy rekordov v spoločnom tancovaní belgického tanca. Symbolický pozdrav do Bruselu, kde nášmu mestu pridelili titul Európske mesto športu, poslal Poprad v piatok počas otváracieho ceremoniálu k získaniu titulu, a to pokusom o vytvorenie slovenského rekordu v počte tanečníkov pri spoločnom tancovaní belgického tanca. Tento nápad vznikol z hlav pánov viceprimátorov, kedy povedali, že teda urobme niečo veľké. Tak nás napadol zápis do knihy rekordov v rámci belgického tanca. No a oslovili sme školy mesta Poprad, či už sú to boli základné školy alebo stredné školy. No a toto tu, čo vidíte, tak toto je výsledok našej práce. Vďaka takýmto jednoduchým tancom, krokom, ktoré sú, musím povedať, veľmi chytlavé, tak vieme spojiť decka. Myslím si, že si to tu všetci dnes užijú a vytvoria a už vytvárajú super atmosféru. Zosynchronizovať toľko mladých ľudí nebolo jednoduché, ale všetko sa napokon podarilo. Chodili sme po školách, robili workshopy, učili decka tancovať a máme tu dneska veľkú masu detí. Pri pohľade na takúto tanečnú formáciu naskakovali doslova zimomriavky. Žiaci a študenti základných i stredných škôl si to náravne užívali. Prípravu zvládli bravúrne a výsledok stál za to. Podľa mňa to bolo úžasné skúsiť si to a stretnúť sa tu. My sme to skúšali niekedy aj cez prestávky a nebolo to až tak veľmi náročné, je to ľahký tanec celkom. Je to úplne jednoduché, primitívne, viac menej za minútu to vie každý. Ja som najlepší tanečník, takže mne to nerobí problém. Takže hoci kedy, hoci kde. Na jednu stranu to bolo náročné, pretože aby sme sa všetci vlastne zosynchronizovali, ale myslím, že sme to zvládli celkom dobre. Úžasné, dávam tomu 11/10. Skvelá spolupráca všetkých mojich spolužiakov. Po prvé aj som sa uľial zo školy, po druhé som aj tancoval s pekným dievčaťom. Tým, že sme sa zapísali do knihy slovenských rekordov, tak tým pádom niečo znamenáme ako mesto Poprad. Dielo sa naozaj podarilo. Pôvodný rekord bol 748 tancujúcich a Popračania ho výrazne pokorili. Pred arénou Poprad belgický tanec tancovalo presne 1117 účastníkov.